Miro, vieš, Áno? čo sme vtedy išli nakrúcať ten videoklip o Marťankoch? No jasné, to si pamätám. Tak odvtedy mi mamina dáva každý deň až 2 Marťankov. A podľa mňa robí dobre, aspoň máš náskok pred chorobou. Hej, to je pravda. A vieš čo? Minule sme boli v lekárni a tam mali všetky druhy Marťankov. Ani sama mamina si nevedela vybrať, ktorý bude pre mňa ten najlepší. No to si úplne viem predstaviť. Ale vieš čo, ja mám kamarátku Moniku, ktorá sa v Marťankoch celkom vyzná. Čo keby sme sa jej išli opýtať? Prečo nie? Poďme na to. Poďme. Ahojte. Ahoj Monika. Ahoj. A ťa opäť vidím. Ahoj Mirko, a ja teba. Toto je Filipko, ktorého som ti spomínal. Ahoj Filipko, veľmi ma teší. Ty máš krásneho Marťanka. Filipko má veľmi veľa zvedavých otázok, tak keď dovolíš, tak chvíľku by sme si u teba posedeli, snad nám na ne odpoviť. Jasné, poďte, nech sa páči. Poďme. Monika, potrebujú deti vôbec minerály a vitamíny vo výživových doplnkoch aj vtedy, ak majú pestrú stravu? No, pestrá strava je určite základ, ale vieme, že u detí je to rôzne, pretože niektoré nemusia mať tak radi ovocie, zeleninu, taktiež nevieme, ako jedia napríklad, keď sú v škole alebo v škôlke. Čiže ak chceme podporiť tú imunitu, môžeme kľudne zaradiť nejaký výživový doplnok. A sú multivitamíny bezpečné aj na každodenné užívanie? Áno, môžeme ich používať každý deň, ale musíme byť opatrení a zabezpečiť, aby sme dodržali dennú dávku, ktorú určuje výrobca. A od koľkátých rokov môžu deti užívať Marťankov? Tak, detičky od 1 roka môžu užívať sirupček a pre väčšie deti od 3 rokov máme tablety a gumíkov. Je však dôležité, aby sme neprekročili dané množstvo vitamínov a minerálov pre určitý vek. A ako spoznám, že nemám dostatok vitamínov alebo minerálov? No napríklad, keď prídeš domov zo školy, môžeš byť viac unavený. Taktiež ti nemusí chutiť tak papať, môže ťa bolieť napríklad hlavička, alebo ráno, keď sa budeš v kúpeľni česať, tak môžeš mať na hrebienku viac vláskov, alebo napríklad záderiky na nechtíkoch. Už sa ti to stalo niekedy, Filipko? Za párkrát, hej. Takže aké je na to riešenie? Gumoví Marťankovia. Výborne, tie si vybral, tie by ti chutili najviac, áno? Ja milujem Marťankov, môže sa mi niečo stať, keď zjem ich veľké množstvo? Filipko, dôležité je, aby si neprekročil určenú dávku, čiže vždy ich musíš jesť buď s maminkou alebo ockom, nikdy nie sám. Nerodičia dávajú takýchto istých Marťankov jedného ráno a druhého večer. Perfektne, tak je to správne. No a teraz taká záľudná otázka. Ako ja môžem odlíšiť ten kvalitný výživový doplnok od toho menej kvalitného? Určite je dôležité sa zaberať na zloženie daného produktu a taktiež aj na výrobcu. Ako dlho je na trhu a taktiež či má nejaké ocenenie, ako napríklad Marťankovia majú Super Brands. Alebo ja viem, najdôveryhodnejšia značka roka. Áno, presne tak. Je lepšie dávkovať dieťatku jednozložkové vitamíny, ako sú napríklad B, D, C, alebo mu to podávať ako jeden multivitamín? Ak dieťatko nemá nejakú konkrétnu zdravotnú komplikáciu alebo deficit nejakého konkrétneho jedného vitamínu či minerálu, tak kľudne môžeme podávať aj multivitamín, pretože odburávame možné zaťaženie tráviaceho traktu a taktiež vieme, že niekedy je dosť komplikované dostať do tých detičiek tie vitamíny, takže si to takto aj môžeme uľahčiť. Čo by si mali napríklad rodičia všimnúť, keby idú kúpiť výživový doplnok napríklad pre Filipka, na čo sa zamerať? Tak je dôležité si všímať to zloženie jednotlivých produktov a množstvo tých jednotlivých vitamínov a minerálov v dennej dávke. A ako viem, ktorý Marťanko je pre mňa ten najlepší? No závisí od toho, či si napríklad aktuálne chorý, či máš nejaký soplík alebo kašlík, vtedy by som určite išla do tejto ProImmune akútnej. Potom, ak napríklad nechceš veľa vymeškať v škole, aby si bol zdravý počas jesene a zimy, tak tam sú výborní títo gumíci. No a ak napríklad trápi niekedy brúško, vieš, možno ak si viac nervóznejší, alebo ak sa napríklad na niečo veľmi tešíš, tak vtedy z týchto Marťankov s inulínom. Dobre, ďakujem. Kedy je najlepšie podávať výživové doplnky pre deti? Je to vtedy, keď už sú choré ako podporu nejakej liečby, alebo je dobré a vhodné ich používať napríklad celý rok ako prevenciu?
Na toto je vhodný práve produkt gumíci od Marťankov Super Imunita, ktorý obsahujú vitamín C, vitamín D, zinok a taktiež aj beta-glukány. Beta-glukány sú polysacharidy, ktoré sa nachádzajú najčastejšie či už v hubách, alebo napríklad vo ovse, v ráži, alebo v kvasinkách a tie sú výborné, pretože majú imunomodulačné schopnosti. To znamená, že oni aktivujú vašu imunitu, ktorá potom dobre bojuje proti vírusom a rôznym infekciám. Výborné. Marťankovia podporujú aj detskú imunitu. A čo tak zažívacie ťažkosti napríklad? Áno, Marťankovia majú priamo produkt, Marťankovia s inulínom, ktorý je veľmi vhodný aj pre detské brúško a problémy s ním. Ako iste vieme, napríklad pri nástupe do kolektívu môžu byť detičky v strese, či už v nejakom negatívnom strese, že majú nejaký strach, obavu, alebo napríklad aj pri pozitívnom strese, keď sa napríklad na niečo tešia, majú nejaké zážitky, tak môžu pociťovať nejaké tráviace ťažkosti, môžu mať napríklad problémy, že sa im ťažko vyprázdňuje, majú zápchu a vtedy je vhodné nasadiť vlákninu. Inulín je vláknina, ktorý je výťažok z čakanky, taktiež sú to prebiotika, ktoré sú potravou pre probiotika a vieme, že probiotika ako také majú veľmi dôležitú funkciu v tráviacom trakte, pretože zabezpečujú zdravý mikrobióm detí. A ako všetci vieme, tak zdravé črevo je veľmi dôležité pre našu imunitu, pretože sa tam nachádza viac ako 80% imunitných zložiek. A čo v prípade, ak sú detičky choré a užívajú napríklad antibiotika? Môžu si dať aj Marťankov? Tu by som hlavne chcela vyzdvihnúť produkt Marťankovia Pro Immune Acute, ktorý vznikol v spolupráci s pediatrami. Má výborné zloženie, obsahuje vysokú dávku beta-glukánov až 300 mg, vitamín C a zinok, taktiež prírodné látky, ako je medovka lekárska a baza čierna, ktoré sú výborné na podporu dýchacích ciest a taktiež aj vlákninu inulín, o ktorej sme si predtým hovorili. Je to prášok vo vrecúšku, ktorý zalejeme vlažnou, nie horúcou vodou a má výbornú malinovú príchuť. Monika, veľmi pekne ti ďakujeme aj s Filipkom za vyčerpávajúce odpovede. Dúfam, že si sa dozvedel všetko, čo si potreboval vedieť. To som rád. Ja vám ďakujem, chlapci, za návštevu, že ste ma prišli pozrieť. S radosťou. Konečne sme videli aj žarnovicu. A veľmi mi chutili títo Marťankovia. Mohol by som si ich prosím zobrať domov? Jasné, určite, ale vieš čo, Filipko, dáme ich Mirovi a on ich odovzdá tvojej mamie, aby boli v tých správnych rukách. Presne, ja dohliadnem na to, aby si ich užíval presne tak, ako máš. Ale vieš čo, mám nápad. Ak chceš, môžem ti k tvojmu Marťankovi dať aj moju Marťanku a budeš mať párik. Ďakujem. Oplatilo sa prísť, super. Dobre, ďakujem chlapci. ešte raz. Všetko dobré, Monika, nech sa Ďakujem krásne. Ahojte. Ahoj. Ahojte.